Keď pozeráme na evanjelium, keby sme možno hľadali v evanjeliu miesto, kde sa apoštoli ako učeníci či ako spoločenstvo nejak modli, asi by sme ho tam veľmi nenašli. Vidíme Ježiša, ktorý sa modlí. Evanjelium hovorí o Ježišovi, ktorý celú noc bdel na modlitbách, bol na modlitbách. Ježiš, ktorý sa modlí, keď nasýti zástupy. Ježiš sa modlí pred tými rozhodujúcimi chvíľami svojho života. Vidíme nakoniec modliť sa v Getsemanskej záhrade pred svojim umúčením, zatknutím. Ježiš hovorí často o modlitbe. Hovorí o modlitbe, ako má byť, ako má vyzerať. Má byť verná, má byť vytrvalá, má byť neodbytná, naozaj až taká drzá, až naozaj to, že nedá sa odbiť ani Bohom, ani nikým, ani neúspechom, ani nevyslyšaním, ani nejakým takým pocitom nič sa nediania, ale Ježiš hovorí práve aj o modlitbe. Hovorí dokonca o tom, bdejte a modlite sa. Ale nejak nevidíme apoštolov, že niekde, že by sa písalo v evanjeliách, že by boli niekde v kútiku a tam sa modlili niekde na opustenom mieste. Čo vidíme ale je, že prichádzajú za Ježišom a s takou jednoduchou otázkou. Keď videli Ježiša, ako sa modlí, čo robí modlitba s ním, čo robí s Ježišom modlitba, prídu a hovoria, Pane, nauč nás modliť sa. A Ježiš hovorí a učí, vy keď sa budete modliť, modlite sa takto. A hovorí tu veľmi známu, najznámejšiu modlitbu asi za celý dejinách na celom svete. Otče náš. Ale potom nevidíme, že by sa ju apoštoli nejak modlili. Ale čo, aj keď nevidíme apoštolov v evanjeliu modliť sa nejak spoločne, keď to tam nie je napísané, ale neznamená to, že sa nemodlili, ale nie je to tam spomenuté. Vidíme apoštolov, ktorí hneď po Ježišovom na nebo vstúpení, vidíme apoštolov, ako hovorí písmo, oni jednomyselne, tí všetci jednomyselne zotrvali na modlitbách spolu s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. A čítame ďalej, vytrvalo sa zúčastňovali na učení apoštolov, na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba a na modlitbách. Vidíme cirkev, vidíme spoločenstvo, ktoré sa modlí. Od prvých chvíľ tej svojej existencie, keď to tak nazveme, sa modlí. To spoločenstvo sa modlí. To je akoby jeden z tých základov a je to základom celej cirkvi, celého spoločenstva, modlitba. Spoločenstvo, ktoré sa modlí. Pápež František hovorí o takých 4 akoby charakteristických zásadách cirkvi, toho nášho spoločenstva, toho Božieho ľudu. A to je ohlasovanie evanjelia, tá jednota, to bratské spoločenstvo, slávenie Eucharistie a modlitba. Hovorí to zo 4 také piliere, bez ktorých jednoducho neexistuje život. A cirkev jednoducho môže rásť, môže sa budovať, môže niečo robiť, môže rozmýšľať o nejakých plánoch, iba keď sa bude modliť. Iba tak môžeme povedať obrazne, akoby až na kolenách. Iba vtedy sa niečo môže diať. Iba vtedy ten duch bude vanúť v cirkvi a ten duch bude niečo konať s nami, ak sa bude cirkev modliť. Keď hovoríme o modlitbe, možno, že si spomenieme ako na to naše prvé stretnutie, či si pamätáme, nepamätáme, asi také najčastejšie, kto nás učil modliť sa, boli naši rodičia, naši starí rodičia. Učili nás modliť sa tie základné modlitby. Asi takým niekedy možno, že najväčším takou katechézou bolo práve vidieť rodičov, starých rodičov na kolenách a modliť sa. Niekedy je možno, že aj v tej dnešnej dobe neviem ako rozprávať o modlitbe. Môžeme rozprávať, ale keď nás nikto neuvidí modliť sa, môžeme to rozprávať v rodinách, môžeme to rozprávať aj v kostole, ale keď nás nikto nevidí na modlitbe, ako sa modlím, modliaceho sa, tak sú to vždy také pláne, také prázdne slova. A tak určite si pamätáme aj na tých svojich rodičov, starých rodičov. Potom určite prišli iní ľudia, ktorí nás naučili modliť sa, nejaké iné spôsoby modlitby.
ináč sa modliť. Aj tá modlitba jednoducho je niečo, čo rastie, čo sa mení. Ten spôsob, ktorý nás naučili niekedy, čo sme sa naučili možno, že ako deti, modliť sa aj po desiatkách rokov je tiež trošku, je to dobré, že sa modlíme, ale modliť sa v nejakej 80-ke, 70-ke, anieličku, môj strážničku, asi sme sa nejak nepohli v tej modlitbe. Aj tak modlitba, aj tá osobná modlitba má ten rozvoj, jednoducho mení sa a musí sa to jednoducho meniť. Tak ako rastieme, ako sa tie naše vzťahy menia, aj v tej modlitbe jednoducho sa niečo musí zmeniť. Určite aj ten Otče náš, zdráva, sláva Otcu, ale ešte niečo, aj tu musí niečo sa diať, niečo musí sa meniť, niečo sa musí konať v modlitbe. Cirkev od začiatku svojej existencie a rodí sa a jednoducho vníma tú dôležitosť aj nedôležitosť, jednoducho ten základ, na ktorom musí budovať, je modlitba. Ľudia, ktorí sa stretávali, ktorí sa modlia. Vieme, že človek, ktorý až za to svoje povolanie berie tú modlitbu. Modlitba, ktorá sa stáva naozaj takým centrom mnohých životov, mnohých ľudí. Keď vytvárajú rôzne komunity, rôzne spoločenstvá, vznikajú rôzne kláštory, pustovne, mníšske spoločenstva, ale nie len niekedy v minulosti, aj v dnešnej dobe sú naozaj komunity, ani možno, že nevieme o nich, ale sú komunity, ktoré jednoducho vznikli kvôli modlitbe. Také domy modlitby, aj tak to nazvali, také jedno hnutie, aj to nazvalo dom modlitby, kde je to naozaj 24/7, 24 hodín denne, 7 dní v týždni je neustála modlitba. Vždy je tam niekto, kto má tak trošku v úvodzovkách tú službu a modlí sa. Jednoducho nejak tak človek vníma tú dôležitosť, to miesto modlitby v tom svojom živote. Keď hovoríme o modlitbe, keď hovoríme o spoločenstve, ale aj o tom osobnom živote, môžeme nejak tak aj povedať, diabol zlý, keď chce niečo narušiť, keď chce bojovať proti spoločenstvu, proti cirkvi, proti aj nám tak jednotlivo, čo akoby jedno z tých prvých oblastí, kde siahne a na čo siahne jednoducho modlitba. To chce v prvom rade nabúrať tú možno, že aj ten zvyk, aj tú štruktúru tej modlitby osobnej, spoločnej. Tam diabol bude v prvom rade, tam chce jednoducho zaútočiť, lebo vníma, že to je prameň. Modlitba je prameňom, modlitba je niečím, čo dáva rast, čo dáva naozaj tú motiváciu, čo dáva myšlienky. Keď sa modlíme jednoducho, nebo sa otvára. Ježiš pri svojom krste, keď sa modlí, otvorí sa nebo, zostupí duch, otvára sa nebo, keď sa modlíme aj osobne, ale ako spoločenstvo. Jednoducho sa otvára nebo a prichádza duch. Modlitba, ktorá jednoducho cirkev môže len rásť. Môžeme mať rôzne nejaké plány, môžeme mať rôzne projekty, môžeme mať naozaj marketing tak spracovaný aj v cirkvi. Aj to PR môže byť tak spracované v cirkvi, že ani najlepšia firma sa nechytá na to. Ale keď chýba modlitba, jednoducho je to nič. Ostáva tá cirkev len nejakou organizáciou, len nejakým spoločenstvom. A tak naozaj cirkev, ktorá vníma od prvých chvíľ tej svojej existencie ten základ, modlitba, z toho vychádza, z toho sa rodí a z toho ide. Duch, ktorý môže plánúť, ktorý môže viať v cirkvi, v tom našom spoločenstve, ale iba vďaka modlitbe. Tej osobnej modlitbe, o modlitbe aj tohto tu spoločenstva, tejto farnosti, jednej, druhej, celého toho mesta určite. Každá tá vaša modlitba, tie spoločné slávenia, Eucharistie, sväté omše sú takým základom, takým koreňom a tak aj záchranou určite. Modlíme sa a modlitba sa stáva, včera povedal niečo, že rastie naša viera. Určite nejak nepomínú ani tie starosti, problémy, choroby, rôzne to, čo prichádza v živote. Jednoducho, ono to nepominie, aj keď sa modlíme. Ježiš neprišiel nám sľúbiť nejaký šťastný život, ale vnímame to. Nejak to nepominie, ale
rastie naša viera. A tak vo viere a v nádeji môžeme nejak kráčať. Aj cez to, čo prichádza, čo príde v tom našom živote, čo prichádza v tom našom živote. Modlitba, ktorá nám dáva určite aj ten rast, modlitba osobná, modlitba našich bratov, sestier, modlitba spoločenstva, modlitba navzájom za seba, jeden za druhého. Sa modlíme a tak nejak rastie aj tá naša viera, nádej. Nájde syn človeka vieru, keď príde na zem, pýta sa raz Ježiš apoštolov, dáva takú otázku, básnickú, alebo jak to nazvať. Môžeme sa spýtať, ako by Ježiš mohol povedať, nájde syn človeka, ktorého sa modlí, nájde syn človeka, modliaceho sa spoločenstvo, modliaceho sa cirkev, modliaceho sa človeka, nájde syn človeka, určite nájde. Nehovoríme, že tu nejaké zástupy musia byť, ale nájde, určite sa nájde. Modlitba, ktorá je aj takým olejom do tých našich lám. Bdejte, hovorí Ježiš, bdejte a modlite sa, hovorí Ježiš apoštolom. Bdejte, lebo neviete, kedy, ako, čo sa môže stať v živote. Potom hovorí o tých lampách, majte lampy zažaté. Takým olejom do tých našich lám môže byť určite aj tá modlitba, tak obrazne. Pápež František hovorí, že tá modlitba je takým olejom do tých lámp. A vďaka tým lampám, ktoré horia tomu svetlu, môžeme nájsť tú cestu, môžeme toho ohlasovania, hovorenia o Kristovi. Vďaka tomu svetlu, ktoré bude svietiť, vďaka tej modlitbe, môžeme vidieť tvár brata, tvár sestry. Vďaka tej modlitbe a svetlu tej lampy môžeme sa priblížiť k tomu druhému človeku, slúžiť mu. Vďaka tomu svetlu tej lampy nájdeme miesto, nájdeme priestor, nájdeme miestnosť, kde sa môžeme stretnúť, kde sa môžeme modliť, kde spoločne môžeme sláviť aj Eucharistiu, kde môžeme byť jednoducho spolu. Vďaka tomu svetlu tej lampy, toho bdejte a modlite sa. A vďaka modlitbe to svetlo, ktoré svieti aj v tých našich životoch. A tak to, čo je v tom našom živote, čo je akoby ani neúlohou, ale niečo, čo patrí a musí takým, bez toho sa nedá existovať, bez toho sa nedá žiť, je určite modlitba. Aj v tom osobnom živote je modlitba aj z toho spoločenstva. Ohlasovanie, bratský život, to spoločenstvo, Eucharistia, modlitba, písmo sväté a potom rôzne všetky naše pobožnosti, nebudeme asi nejak rozprávať. Máte každý ten štýl, ten spôsob modlitby. Nemusíme niekde žiť niečo ľahšie, niečo dobré, niečo menej účinné, niečo viac účinné, taká či onaká modlitba, taký ruženec, či onaký ruženec, či litánie, či chvály alebo zvelebenie. Čo aká je modlitba. Každá modlitba. Rôzny spôsob, rôzne spôsoby. Cirkev je v tom, že takej rôznorodosti jednoducho existuje. V cirkvi nie je nejaká jednoliatosť a nemá byť jednoducho rôznorodosť. A tá rôznorodosť buduje tú jednotu. A tak chceme určite aj my tak byť tými a sme s tými pokračovateľmi určite toho, čo sa začalo niekde úplne na začiatku, po Ježišovom na nebo vstúpení. Aj my sme tí, aj vy, aj táto farnosť, toto mesto je práve tými, ktorých Ježiš vidí, ako na modlitbách ste jednomyselne zjednotení spolu s Ježišovou matkou Máriou, so svojimi blízkymi. Opäť aj ten dnešný deň, aj to dnešné ráno, ako včera, predvčerom, tak určite to bude aj ďalej pokračovať. Nájde syn človeka vieru na zemi, keď príde. Nájde syn človeka modliaceho sa, keď príde. Určite nájde. A tak modlitba, ktorá chce byť základom, ktorá chce byť určite niečo, čo otvára nebo. Otvára nebo aj v tom osobnom živote a môže zostupovať život, môže zostupovať duch. Aj do tých vašich životov, životov vašich blízkych,
tohto spoločenstva.